Ahojte všetci, takže v tomto videu si ukážeme, ako si môžete rýchlo, ľahko a jednoducho otvoriť demo účet u brokera Deriu, ak chcete obchodovať syntetické indexy. Čiže budeme teraz vytvárať len účet na tréning, aby ste mohli obchodovať syntetický index Boom 300 a Crash 300. Takže do vášho prehliadača si zadáte www.deriu.com alebo sa vám tam môže zobraziť aj eu.deriu.com alebo niečo podobné, ale proste mali by ste tam mať takéto niečo ako sign up. Čiže tu si dáte váš e-mail. Tu potvrdíte test demo Deriu, OK, to je správne, create demo account. Teraz vám príde na verifikáciu mail do vašej mailovej stránky, takže ideme do tohto testovacieho inboxu, do doručných správ. Tu nakliknete na to Verify my email. To vás presmeruje už rovno na platformu Deriu. No a teraz kľúčová vec, aby ste vlastne mohli obchodovať Crash a Boom, tak country of your residence, čiže krajina vašej rezidencie, nebudete tam zadávať Slovensko, pretože v tom prípade sa vám nebude dať otvoriť Crash a Boom 300, pretože pre EU bol tento index pozastavený, ale dajte si tam napríklad Švajčiarsko, alebo aj čokoľvek z Latinskej Ameriky, Kolumbia napríklad by vám tam takisto mala fungovať. Citizenship, čiže národnosť, tam si už môžete normálne vyplniť, že Slovakia. Tak, dáme next. Tu nás si vlastne vytvoríte create password, čiže vytvoríte si heslo, s ktorým sa budete prihlasovať na túto platformu, ale vy sa v podstate asi nebudete prihlasovať, pretože to idete naozaj len na ten tréning využívať, jedine ak by ste potrebovali znova obnoviť ten demo účet a podobne. Takže si vytvoríte to heslo. Myslím, že tam treba aj jeden špeciálny znak, aby sa vám to takto celé vyplnilo na zeleno. A tu máte, že Start Trading. Ono vás to vyzve hneď na začiatku, aby ste si tu v podstate vybrali nejaké veci ohľadom reálneho účtu, ale toto preskočíme, pretože v tom prípade by to žiadalo od vás osobné údaje, adresu a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto týmto krížikom, týmto x-kom proste preskočíte, lebo ak by ste zadávali adresu Slovensku, tak by vám to v podstate zase mohlo narobiť nejakú šarapatu. Čiže vy potrebujete sa tváriť, ako že máte účet vo Švajčiarsku alebo kdekoľvek, v akejkoľvek krajine, kde je práve Boom a Crash povolený. Už na reálnych účtoch budeme fungovať alebo obchodovať na inom brokerovi, nie u Deriu, takže to potom v podstate budeme mať opäť ďalšie školenie alebo video, ako si otvoriť reálny účet, kde môžete obchodovať Boom a Crash. Takže toto dáme, teda potvrdíme, že to chceme zrušiť. Tu nás ešte vyzve opäť, že vezmi ma na demo account a nastavím si môj reálny účet neskôr. Toto potvrdíte yes. Čiže už ste teraz v tom deme, tuto sa potom prepína demo a reál, ale vravím, to teraz nebudeme potrebovať, len aby ste sa nebali. Čiže ste tu správne, keď je tu napísané, že demo. Teraz túto vrchnú platformu ignorujeme a ideme tu na, ako je to CFD. A môžete kľudne hneď tento prvý Deriu MT5 standard, kliknete na tlačítko Get a tu si vytvoríte heslo, s ktorým sa budete prihlasovať do MT5. Opäť to musí mať špeciálny znak, ja som si tam zadala to isté heslo ako na to prihlásenie. Takže klikneme tu na teraz Create Deriu MT5 password. Continue. A tu teraz máte, keď kliknete na toto Open, tak tu máte vlastne všetky potrebné prihlasovacie údaje do vášho MT5 buď platformy, alebo do aplikácie MT5. Ja vám to ukážem, ako si to prepojíte rovno teraz. Takže ja teraz skúsim zase zrkadliť obrazovku. Tak malý moment. Tu máme tu. OK. Takže ideme sem a tu vlastne si musíte zadať názov toho brokera. No ja som si to mala vlastne pozrieť, takže dám zastaviť zrkadlenie
a mám tu deriv.com limited deriv demo a vlastne toto číslo tam budeme potrebovať zadať, takže sa budem postupne preklikávať. Čiže ideme opäť zrkadlenie obrazovky. Čiže zapamätáme si broker deriv.com limited, server deriv.demo a prípadne si toto číslo teraz rýchlo napíšem, aby som sa nemusela preklikávať. Takže 3, 1, 6, 8, 1, 8, 5, 8. OK, super. A heslo si pamätáme, pretože to sme si pred chvíľou zadávali. Takže dávam opäť to zrkadlenie obrazovky, aby sme to videli aj v telefóne. Tak, čiže tu nás si teda ideme znova, hej, idete teda do MT5 a idete v podstate, ako máte tu na dolu nastavenia. Tu si musíte kliknúť, aby sa vám vyrolovala vlastne táto roletka, hej, ak ste náhodou, ja neviem, na trhoch alebo kde, tak opäť idete tu na do nastavenia. Tu idete do pridávania účtov a cez toto plusko si zadáte, v podstate sa vám toto tu na vyskočí, títo brokery, tu na, možno, že tam nebudete mať žiadneho, ak ste úplný začiatočník, že tam nebudete mať nič. Tu na si do lúpy teda napíšete deriv. A my sme tam mali deriv.com limited. Deriv.com to sedí. Tu na prihlásenie si zadáme číslo je 3, 1, 6, 8, 1, 8, 5, 8 a heslo, ktoré sme mali v podstate, ktoré sme si zadali. Tak, hotovo. A už to máme. Takže to je celé. Nič zložité. Ako robiť obchody v MetaTraderi si potom v podstate vysvetlíme v ďalšom videu.